Nové Energy Q&A, hashtag 1, v zátvorke snaď. Ako prvú otázku tu máme, keď od Filfa, kedy Music Collab? Záleží, ktorý myslíš. Pokiaľ myslíš Music Collab, ako zvykneš väčšinou ty robievať, tak takého sa ja nezúčastním a žiaden collab si hostovať neplánujem. A pokiaľ myslíš akože music video, ako bol na Nové Energy, tak pokiaľ sa mi zapáči, že nejaká pesnička nebude copyrightovaná, tak to urobím. Osa. Je to veľmi časovo náročné, alebo proste je to hodne časovo náročné. A moja odpoveď znie dosť komplikovaná, ale preto aby tento short bol dlhý, tak áno, odpoviem. Takže aby som to vysvetlil všetkým. Na animácii používam Blender 3.6.5 konkrétne. A na animácii ako charakter používame Yellow Black Kubrick. A tú postavu musím vedieť rozpohybovať a tak ďalej. Jednoducho všetky tieto kroky trvajú dlho a keď sa pozriete už na stream, ktorý bol na Yellow Black Kubrick, kde som streamoval Wasp Attack Animation Progress, tak tam už fakt dojde vám k tomu, že ak asi treba približne jednu scénu urobiť from scratch. A keď ich mám urobiť asi takých 12 do jednoho videa, sakra. Michal Mrňa sa pýta, koľko kameňov bude? To je prvá otázka. Do začiatku alebo konca augusta to možno bude? No, takže na prvú odpoveď, prvá odpoveď na prvú otázku bude, koľko kameňov bude konkrétne v sérii sa ukážu 3 kamene. Teda akože bolo zamýšľané viacej, ale nakoniec sa zanechali len 3, Zabite ma. A či do začiatku alebo konca augusta to možno bude, dovolte mi pozrieť sa na kalendár, už je 22. augusta a stále nemáme dokončených niekoľko scén, ešte ma čaká strihanie. Takže je možné, že ani do konca septembra to nebude a ja sám ani za boha neviem, kedy to dokončíme, pretože sme začali pracovať ešte na ďalšom projekte. Kľudne napíšte do komentárov ďalšie otázky a vidíme sa pri buď ďalšom shorte behind the scenes videu. To je jedno. Uvidíme. Peace brothers!